Takže, čaute ľudia, toto je taký short, že tu je Pixel World mimochodom a budem mať svoj vlastný YouTube kanál a budem tam natáčať Steel a Brainrot a Rivals a také, Minecraft a možno budem natáčať aj s nejakým youtuberom, možno ho poznáte, možno nie, kto vie, to sa ešte uvidí a dúfam, že sa tešíte, lebo ja sa veľmi teším. A už sa neviem dočkať a konečne mi ide moja natáčacia vec, cez ktorú natáčam tento short. Lebo predtým natáčala, ako ste si všimli, iba Pixel Foxy. Lebo mne to dosť nešlo cez tú moju aplikáciu, ale je opravená, našťastie. Som ju stihol opraviť, aby som vám toto oznámil. Tak ešte užívajte dňa, kým ešte môžete. Tak ahoj.